Zaujímate sa o dianie, kultúru a politiku v okolitých obciach? Áno, zaujímavé je to. No a akým spôsobom sa o tom? Tak máme panorámu, tam nám povedia o všetkom, alebo mestský rozhlas, alebo kamarátka mi povie, tam je to, tak ideme. Zúčastňujete nejaký udalosť? Áno, áno. Keď sa dá, tak pôjdeme, ideme sa pozrieť. Obce sa zaujímate najviac? Obce, okolí tu na... Čo viem? Neviem, no, tak ja väčšinou som tu na, len v Žarnovici, aj deti mám tu, obidve dcery. Tak ako bol akedy región počítaný, celá Klakovská dolina, Odrska, tak čo sa deje, vždycky si prečítam dostupnú literatúru, tlač, vaše noviny a tak. A čo vás zaujíma najviac teda? No, rozvoj infraštruktúry. Tá je trošku pomenšie, neadekvátna s možnosťou, ale zase sú na tom závislé financie pre ľudí, aby mohli si ľudia kúpiť. A informujete sa o tom aj iným spôsobom, ako čítaním tlače? No, tak dostupnými formami. Literatúrou, novinami. Aj keď sa stretávam takto s ľuďmi, tak áno. O ktoré obce sa zaujímate najviac konkrétne? No tak hore pekne sa rozvíja Žubkovská oblasť, Ostrigruň a Žarnovica tiež, ale adekvátne by sa mohla Hodružská dolina trošku povzniesť, lebo tam je málo pracovných príležitostí, takže ľudia ubúdajú. Je nič do čoho pichnúť, robiť a tak. Zaujímate sa o dianie, politiku, kultúru v okolitých obciach? Nie. Veľmi nie. Ale keď sú nejaké zábavy alebo nejaké trhy, tak tam idem. A v rámci vašej obce teda? No, v Leviciach, hej, alebo v okolitých Čajkov, čo sú, alebo tak. A akým spôsobom sa informujete o týchto udalostiach? Cez internet alebo Facebook. Ani moc nie. Pretože som Žarnovičan a žarnovické problémy ma zaujímajú a nie o problémy ostatných obcí. Čiže nikdy si ani nič o tom neprečítate alebo tak? Tak nehovorím, že si neprečítam, ale proste nie je to nejaká primárna záležitosť, aby som sa tomu venoval. Primárna záležitosť je znova, opakujem, som rodený Žarnovičan, bývam tu 65 rokov, tak Žarnovica. A tu sa aj zúčastňujete nejakých udalostí? Tak. Viete čo, momentálne nejako sa nezúčastňujem, pretože zúčastňoval som sa aktívne v celých 60 rokov, pokiaľ som nešiel na dôchodok. Uh-huh. A ako som dôchodca, tak presadzujem zásadu, že necháme priestor pre mladších ľudí, nech sa tí starajú zasa o to. Proste máme tú zásadu, že aj naši starí otcovia, keď išli do dôchodku, tak išli do dôchodku a venujú sa dôchodku a svojmu zdraviu a nie ostatným záležitostiam. To je môj názor na túto vec. Zaujímate sa o dianie a politiku v okolitých obciach? Nie. Prečo? Ma to nezaujíma. To áno. To ma zaujíma, keď sú nejaké slavnosti a vidíte kroje. Ja pochádzam z iného kraja a tie krásne kroje po Slovensku, aké existujú. Takže bola som na viacerých oslavách tento rok. Aj tu v blízkosti Žarnovice sa zúčastňujete nejakých udalostí? No, teraz posledne sme boli, jednota dôchodcov Grun nás pozvala, boli sme tam na oslavách ku dňu starším. Boli tam také detičky vystupovať zo škôlky, no pekné. Aj čítate v novinách alebo sledujete v televízii? Tak v televízii, keď niečo je na našej televízii, tak si to pozriem. A zase takéto ostatné televízie nedávajú tu z nášho okolia, tak nič. No,
v mesačníku, keď je niečo napísané, tak to áno, to si prečítam, ale ináč nemám skade to naše najbližšie okolie sledovať. Ja nie v okolitých obciach alebo o politiku kultúry? Veľmi ani nie. Nič také je to. O tom v časopise, alebo teda v novinách, alebo v televízii nepozeráte? Málo takéto veci, ja nejako neriešim. Aspoň neviem. V Žarnovici udalosti, ktoré sa tu dejú? Aspoň tam niekedy, čo je v Panoráma, tak tam niečo, ale inak ani veľmi nie. Zaujímate sa o dianie, politiku a kultúru v okolitých obciach? No v našej obci áno. Takže... Čiže iba v rámci vašej obce? Viac menej v rámci našej obce. Aj sa zúčastňujete nejakých udalostí? To mi zamestnanie nedovoluje, takže to nie. A akým spôsobom sa informujete teda o kultúre, udalostiach vo vašej obci? No máme obecné noviny, takže tým prostredníctvom. Zaujímate sa o dianie, kultúru, politiku v okolitých obciach? Nesledujem to moc. Ani vo vašej obci, meste? V mojom meste ako tak, hej, o to sa zaujímam, ale v ostatných moc. Čo vidím v telke, alebo tak, tak hej, ale ináč sám nie. A akým spôsobom sa informujete teda o... Cez médiá. Cez médiá jedine tak. Najviac noviny alebo televízia? Aj. Príležitosť nejako mám čas. Keď som doma, tak televízia, keď som von, tak noviny. Zaujímate sa o dianie, kultúru v okolitých obciach? Nie, tiež nie. A vo vašom meste, obci? Tak, čo ja viem, čo tam je také. Tak tam. No ale tiež tak málo kedy, že len fakt, že Tie udalosti chodíte, zúčastňujete sa? No, keď tam je ten jarmok, alebo čo tam? Výstavy. No, tak vtedy, hej, sú tam také tie z umeleckej školy.